Ej, kokot. Nestihol som! No, však sa nemusíš. 22,5. Ešte kátek to vypnem, povedem. Ja zajebem o kokota. Kde sa? Zase zbyt cigo. Čiže... Rado? No proste som tam bol pri ten stolíku, ak sme sa spánili a svícil tam report. Ale... Dobre. A ten Davlon, čo si robil 2 sekundy, to je ako úlet, no. Nerobil žiadny Davlon. Dobre, za mňa to je Rado, ale kľudne to skipneme iba aj na mŕtvo. Takže nikto nič, admin panely alebo takéto veci sa nerobia? Ja som tam bol. Ja som tam bol. Ale nebol som tam, takže... No ako Dynaste tam bol sám, ja som ho videl, tak som išiel radšej odtiaľ preč a proste zrazu si videl report. Tak neviem, ja som si vyhodil smeti, bol tam Baxi AFK. Takže môže to... Čupi AFK a Rado behal okolo. Downloadu a stal tam 2 sekundy. Čau Kami. A išiel do piče hneď. A prídem ku stolu, no, ku emergency. Prišiel som ku emergency a ty si bežal okolo a tam bola mŕtvola. Isto by som ho zabil na reportu. A reportol si až keď som tam prišiel, vieš. Chcel som dať skip, ale dal som teba. No ja to skipnem. Je jedna mŕtvola, takže kľudne skip. No. Ja neviem teraz, či sú... Ale Rado... Počujete ma, chalani? Neviem, či sú anonymné boty, alebo nie sú, ale... Takže už viem, že si to ty. To. Jasne. Hej, robím si dve tasky, prídem, ty biehaš okolo stola, kde ja, je telo a som to ja, no. Dement, Radovský. Silver, jak voličku, ty kokot. Wow. To ako rybar ide, čo? To ako tu, na, tu skončila jeho cesta, keď mi načíta. Dobre, tak nie. Kaj si išiel mesta? Ja som išiel z dola z elektriky a proste Rado teraz do mňa dobehol do komunik... Dobre, dobre. Zajebal? To je detelo? Spravil som tú raketku... Juka je v admine, Juka je drž piču. Spravil som tú raketku, čo zbíraš ty body, potom čo tam ty delá sú, a išiel som si spraviť kabliky. Len tak Dynaste sa tam podozrivo točil okolo dvoch, tak som sa vracal naspäť, či tam ani mŕtvolo. Jeden z nich, chápeš, lebo prvé kolo sa tiež flamovali oni, takže... Ale oni boli teraz napravo celý čas skoro, vieš, takže podľa mňa tento kill nemohli dať ani jeden z nich určite. No Dino a Rado. Aj si sa zabil ty, no, tak unlucky. Jaj, a to keď sú vyhodené svetlo, aby som z toho išiel takto sa reportnúť, hej? By som ho chcel priebať a hneď insta report. Môže tam druhý framel, vieš? A nemôže to byť niekto z venty, alebo niečo? Mohol to ventu niekto z pravej strany? Práve, mohol. Kto je na pravej strane? Ja. Bol tam Dino, bol tam Rado, však... Teda aspoň myslím. Naposledy tam prišiel Sanka, so Sankom minel. Po útu. To je teoretické Sanka. Ale ty šiel doprava, dobre, sa to roní, náhodou? Ja to... Áno, však áno. Ale tak oproti mi nikto nešiel. Teoreticky som to ja. Ale prakticky... Nie, ja hovorím, že sme bežali napravo oproti sebe. Mhm. A Baxi čo? To je na vás, tam si nič. Ja som v kafetárke teraz. No nič, tak to je jasné. Nesta je luhár. Ne. Ja som na minus 10. Nie, až ja som odpravil svetla a potom som išiel... Ja som si aj naplnil benzín, ale ešte som išiel... Si vypol svetla? Či čo si povedal? Nie, ja som si... Si vypol halus. Svetla, hej? Nesti ček halus. Spravil 4 questy v elektrike a išiel som do komunikačky si odkliknúť Jaké questy si robil pred elektrikou? Drž piču, jaké questy si robil pred elektrikou? Jak pred elektrikou? V elektrike hovorím. No ale ešte... Ja som na oba killy si predstavol. Predtým som zrebil kartu a benzín, išiel som do elektriky a haslo.
Spravil si nebrú tie kruhy. Dobre, už nevyprávaj, verím ti. No neviem, ale môže to byť teoreticky, hoci kto to bol napravo, či to môže byť aj na Halus, že Nesta sa hned chytil dynastého, jak nám naútočil a pridal sa k nám. A pri tom som ho ešte nestratol. Ale robil si benzín ten mandrak, ak tam nestali pa jak pičus. Robil a Sanka v začiatku stalo proste nad tými... Ale ako ruky sa ti nehybali, tá bandacka sa ani nepohla. Je to rado, ty kokra, alebo dino, alebo... A je kloper. Dobrže. Kola. Tak to už není, lebo už tam pridali na ňou. Ja hovorím, že som prvého kola, ty koko dohlasujem, tak čo sa mám pýtať? Neviem, dúfam, že si nezapamätali, že kto to je. Piči, už poď sem, kurba. Ty kurva vyjebana! Viem ťa, sa teda instantne vyskočil z venty v adminke. Čau. Bol som na admin paneli, videl som, že sme sú dvaja v adminke, tak som to išiel celé pozrieť, nikto nikde. Ale ja mám slabého vraha. Dobre, však ale ja mám oni, dobre. Dementa vraha, tak je to Rado. Mám piči. Ale však bol celú dobu ticho. Áno, dobre, Rado. Ale ja sa to robotoval Rada minulé kolo sa mi zdá, takže si myslím, že to je Rado. Je to Rado. Tak to teraz víte, som to není. Easy bait, ty kokot. Ale pán rybár uteka po mape, aký by mal záber, ty kokot. Ty, prestaň. Tak som to nehral mesiac, musím sa oťukať. No aj ja, ty kokočak, to je piči. Rozmýšľam, že čo som mohol spraviť iné, keď ma videl ventovať. Zase vyhodím elektriku, keď to pôjde. Musím... Pomáhne. No, mŕtvola je dole, jak je skoro tí shieldy, ja neviem, ešte na tej chodbičke pred shieldami. Ja som išiel doprava, tam mám ešte voľaký task, tie listy tuším, a zhasli svetla, išiel som doprava a hneď mŕtvola. Nesta, Seva. Čo? Na tej chodbičke, vieš, tam niekde nebol, ale ja si nevedel, kde sa vrátil. Ja som myslel, že Nesta proste kúpi po mape do piče, jak Formula 1. No, Rado je dead a Nesta chcel votovať, Rado dosť. No, je to Nesta. Asi to bude Nesta, no. A som videl Nesta. Zajebal, nevotuj!
Už sa dva rotli, takže to asi no, je. Tak to my teda musíme hneď zvoliť inak, lebo som volal, chápeš? A nemohol som zabájiť. Klasicky volal. Aha, volal, klasicky. Ale Nesta bol viackrát so mnou a mohol ma zajebať. No, ja som bol s rybárom a teraz som videl tyko, Rada ísť dole a Klopika ísť dole. To prevotujú oni, to prevotujú. Ale ja som teda by si nevyhodil, takže je to Sanka alebo Dinos. Dinos. A je to podľa mňa Dinos. Aha, to je prvé kolo, hneď obviňujem ty koko niekoho. No, no veď to je to, vieš. Čiže? Sanka je blý, lebo... Čo sú tak nahlas? To Sankové voty, to ja ľúbim. Hej, to je Sankové voty, to sú klasické. Sankové voty, to je žiaľ. To v Dánsku sa inak otuje. To v Dánsku aj tak vyzerá politická situácia potom. Dobre. Aj tak sme piati, tak to... Ale je to Dino. Ale Sanka to asi... Ja, nestá! Dobre. A mučať jak ty kokot, aby mi všetci verili, alebo čo? To není učený tý dement, to je o tom ako mažikve. A si prehral, chápeš? No, je to Dino. Koš, takže máš je to Dino. Ja mám ale počujete ich, hej? Jaj, ale to je na to. Ja, Koper by nevyhodil, Koper by svojho nevyhodil, Koper by svojho nevyhodil. Ja som Libera mohol killnúť už tak 100 krát, ty kokot. Nemohol, vieš, ale ja mohol zabiť aj Nesta, aj Sanka ma mohol odjebať, takže ja nemikoho mám. Presne, ja by som, už votnite Dina. Konečne doma vonku zima je ja, ty debil. Vy dva buď skipite, alebo votnite Dina, lebo ak votnite mňa, tak je to crewmate piči, aj rybáne. Ja to skipnem, neviem. Hej, skipni to, Klopik. Skipni, lebo ak to neskipneš, tak neskipnem to asi. Klopier. Prečo to neskipneš, tak ty ideš ďalší. Vyhodená elektrika, čo ide vyjebať ako druhého asi. Tak to áno. Proste, lebo oni dvaja ťa votli, čiže asi bude guma, nie ja. Loper, ty nie, no tak to sa nebudeš prihovať, ty gumený kokot, veď to skipni, ja neviem na čo, nadávaš ty debil. Loper, ja neviem, čo si sa ti rozumel, alebo čo? Skipni to ty temen, veď sme piati. Norla, ty kokot. Hovorím, že aj tak to skipni. Neviete ťukať tasky, alebo ešte čo? Ešte by si vyhodil kometa. Aj po mesiaci robiť tasky, alebo ako? Hej. By si zabudol zabíjať, alebo čo? To sú tak 3 mesiace, no. Aha, Svizo mi odpísal. Nie, furt dodelávajú na tej púde až tak za 2 hodiny. Nebo za hodinu uvidí se. Nice. Takže možno budeme aj do Svizo dneska. Počkaj, 0-0. Dendy to je Dino, videl som ho na kamere spriebať. No a akože teraz mi chcete niečo povedať, Klopér, ty had. Dobre, a čo? Ideme ďalšiu, ticho. To revieš zase, ty ten. Prvé 3 killy som dal sám, lebo Dino spal. Ja to sa... Ja som prišiel, tam boli traja, tak čo to robiť? Čak, ale však vyhodí elektriku a práve, že medzi nich niekoho jebnúť, aby to sa obvinil navzájem. Keď niekto zavrie dvere, tak sa nedá vyhodiť elektrika. Dobre, som ho zatvoril inak. No, ideme ďalej. Sanka. Daj mi čiernu, Sanka. Daj mi čiernu, Sanka. No, daj som to. Daj mi čiernu. Že mám teóriu na troch. Z piatich. Na impostor je najväčší shit. Impostor je jeba. Najväčší shit. Čo ja hneď tu niekoho seknem, ti hovorím. Potrebujem, aby tu išiel. Ja som to není. Počkaj, Baxo. Počkaj, Baxo, ty nevotuj, ty opica. Ty si úplná kotina. Ja som si robil hore download, išiel som dole zhasli svetla, Vlado prešiel cez mňa a hneď je mŕtvola, hneď mi svetil report. Kde je mŕtvola? Jak ideš dole z toho veľkej budovy, kde začíname v miestnosti a ideš dole hneď na chodbičku. Vlado ťa vybiehal a hneď mi svetil report. Baxo, tak potom... Vravíš, že si tam robil download, boli tam dve postavičky a vtedy bol kill. Počúvaj ma, ja som si robil download. Ak by si to nebol ty, tak tam je niekto tretí. Ja som si robil download, nerob kokotiny. Očúvaj ma, nehlasuj na devák. Počúvaj, ale Juka išiel tiež do kafetériku. Ja keď som vychádzal z adminky, tak Juka išiel hore do kafetériku. Áno, volá do cezo mňa prešiel a hneď sa stal kill. Ja vám to spravím ľahšie, ja som to neviem. Dobre, ja mám teóriu na siedmich. Baxo jeb na to. A prečo si nerepol toto k tomu mŕtvolu nenahlásil? Lebo ja som prešiel, Vlado prešiel cezo mňa a hneď zabil a ja som hneď išiel reportovať, veď ja som stláčal report. A ty čo, nevidíš meno alebo farbičku? Ale veď boli zhasnuté svetla a prešlo to cez mňa tak rýchlo, že som nevidel mod.
Ja neprešiel nikto cez ňa. Ale ja som to není a podľa mňa ani ty to nebež Baxo, volá do druhý, proste volá do tam. Dobre, došiel do prvého do Juka a Kloper povedal, že Juka išiel hore, no, ale on išiel ešte, došiel do prvého, ale elektrika vyhodená. Ja som išiel do prava. On dobe, ja došiel. Ja som bez storage, dole. Ja som išiel jediný na ľavú stranu začiatku. Lebo ja som vychádzal z adminky a išiel som, ja som išiel dole, ale Juka išiel hore a potom sa vyhodila elektrika, takže to bolo tak... I already voted, Juka, Bax, juice. Juka Bax? Davide! To jak sa dobrý šiel? Rado bol som na prvom jediný. Davidku. No nepotujete mi, doufám, že ne. No, ako by... Aj ja jo. Ja neviem, podľa mňa to Juka není, ale ako vraň, že tam bol jo. Rival, ty jedete za a potom nikto řekne moje meno. A Davide, ale nejak si to prekvapený. Vy ste votli Jukesa, všetci? Ja som skipol. Ja tiež skipujem, lebo tam to je také na okatu. Je to David a on teraz by bol smutný, keby ho vyhodíme, že zrazu... Nesta, proisto to tam dal, že by nahodou to išlo. Ale bola by halus, keby ho rybár porobil na reči iba také, vieš, na psíka. Práve. To by bola jeba, no. Prestaň. Ďakujem Gardinovi za sub, gej. To si musíš obzvlášť vážiť takýto sub. Aha, obidva je tu na blázni. Jebe. Počkaj, ja to zahrajem ešte. To bola akože na Simona. Tak ti jebe. Spravíš tu? Už! Čo ti jebe, ja sa to... drž piču. Trikrát sa zapomíľujem, či koľko. Ja sa to není 150, ty kokos. Drž piču. Neviem spraviť Simona, chápeš to? Kde je mŕtvolá? Nebol som tu, bol som otvoriť. To je před admin na rúku. Rapaž Rybar, ale... Asatoro, Nesta, ja sme ten kill nemali. A kde je mŕtvolá ešte raz? Pri admine, nie? Před adminkou, já jsem běžel pravou stranou nahoru úplně. Viděl jsem, že mnou někdo probíhá. A nahoře jsem se, myslím, že ještě s někým střetl u webnu. Běžel jsem směrem k admince a před adminkou ležela mrtvola růžová. Actually good gamer. Tam byl Rado a Rado s kým si přiběhl? Já jsem išel na začátku kola ze spánu spravit dole shieldy. Spravil jsem download, tam jsem střetl Juku, on išel doprava. A jak Dominik jebol do stolíku, tak jsem prostě myslel, že skapal, tak odtedy jsem ho hledal mrtvou. Ale už je Baxi zložil Rybersa, prvé kolo a je mŕtvy. No, bohužiaľ. Tak lebo ide od mŕtvoly jak Pepek, chápeš? Čo mám robiť potom? A ty si bol kde Baxi? Na Alminke. A potom tam kde dobehol Rado a z niekým. Počkaj, ale Rybar vylúčil to, že to tým pádom oné, že to nemohol byť Baxi? Nie. Čekaj, ale ja som nebol v Alminke. Keď je tak to je Juka, nie? V kauze zmenky sú vinní? Davide, no akoby... Kto každý? Ste celú dobu Baxi, lebo niekto sa hádal. Rado, ty sa hádal do adminky a ešte s niekým, s kým. Adminka je tam, kde sa robí karta. Hej. No, tam som nebol. Rado, ty klamár, chápeš? Je Peti. Ale čak on to nevie hrať do piče, že nechaj mu priestor, kurva, aj na chyby. Ja som spravil shieldy. Ale veď klame, ja viem, že nevie hrať, ale klame. Shieldy, čo klame? Prvé kolo bolo aj Rybar Juka, aj dávam Juku. Ne, první kolo sa nebyl ja, Rybar. Bil, Davide, a potom hele, ste random, že hele, to moje meno jete na to. No, a za to tyhle dva mi votuj, ak bude. Buď to bude, neviem, ty kúpa. Počkaj, ktorý nám je, Rybar se hádal s niekým iným. Baxi. Kde ho zabil? Kde je mŕtvola? V admine. Rybar se hádal s Baxi. Nemôže byť v admine. A potom mi řekne random moje meno. A Baxi je na admine. Kde je v admine? Pred adminou? A idem sa priznávať, že som pri mŕtvole, nie? Rado, klame. Ja klamem, no. Ja som išiel z tej spodnej miestnosti z downloadu a Juka by bol v tej uličke, takže najmä neodkiaľ. Tak skipnime to ešte teraz, ešte máme jednu možnosť. Skipnime to ešte teraz, ešte máme jednu možnosť a potom už vyjebeme jedného z nich. Ja som dal Juku. Rado alebo Juka, Juker je klasik, lebo Juka je proste... Dobre, že sa som osavol. Musí niekoho zabiť teraz, Juka. Ale už je Tyko jediný drží so mnou. Musí niekoho zabiť, Jukes. Alebo už je istý aj tak. Tak niekoho nie. Aj Olegedy voted. Teba sledujem nonstop. Prvá čata, Dino. Poď niekto tá plní čata. Welcome Simon. To ja tu ako ti hovorím, že...
Opravil som svetla, neskúšajte na mňa teďka nic hodit. Niekto, počúvaj. Počkaj, teďka si bol kde Juka, presne, počkaj. Teď už som bez... Žije? Ja som si nevšimol vraha, ty kokot. Ale teraz okolo mňa prešiel a išiel, ty kokot, kde išiel? Počkaj. Nie, Juka, no, Juka, kde si, ja, si Juka? To si vymýšľaš jak kokot. Počkaj, najprv... Nie, ja som teraz... Vstúpem do storage. 5 sekúnd dozadu. A odkiaľ? No to, počkaj. Ty sem urožil! Dobre, Asta máš jedinú možnosť. Videl si ho vybíjať sa elektriky, alebo nie? Nie. Kto rožil elektriku? Nie. Neviem, my sme tam pribeli za som teraz. Neviem, ale nepozeral som, ale nevybehol sa mi za, že niekto v elektriky. Nič, Juka. Ale však to musel byť kill niekto, čo bol s vami. Musel som to reportnúť. Nemohol byť. Stogy G. Jas, ej, tak řeknete, kto iný rožil elektriku. Ja som mu rožil, ešte nejsem ani ve storiči. Tak Juka tento kill nedal, ak rozsvietil elektriku. Ale potom klopík na to kill tiež nedal. Prečo? No, ani baxi, lebo som v adminke. Ja som prišiel do adminky ísť ono robiť kartu a Rado stade vychádzal akurát do storage'u a normálne ja som spravil kartu a v tom sa to reportoval. Ale vrah je buď stále storage, alebo je už jak je komunikačka. A boli ste traja v storage, keď bol ten kill. A když sme u toho, kto bol minulé kolo obviňovaný, Baxi, kde ty si náhodou teďka? Teraz čo to kill nedal, vadminky, no kde si? Ja som nebol obviňovaný vôbec. Ja som sa s ním hádal, lebo som si myslel, že to bol on. A to si pekne dojebal, ja som nemohol skipnúť mŕtvolu, nechápeš? Tak Sanka. Že by ma niekto videl za svetla, neboli ani vyhodené elektrika. A Dino vedel, že idem do storage'u. Čo? Počkaj, ja som bežal hore do elektriky a Asta bežal do storage'u. Nesta, ty si kde? Takže Asta podľa mňa nedal sa v report. Komunikačka robím download. Však, ale vrah je buď storage, ale Baxe, ty si teraz na admin paneli? Chlapci, ale to... Podľa mňa to je... Ja som teraz úplne napravo, tam niekde v piči. Ale proste toto musel byť self report, alebo niekto... Není to self report, není to self report, už len z toho, že ja som behal pred Dinom. On ešte s Divom, že bol... Asta bežal ešte približne 2 sekundy pred dom a nevidel Juku vybiehať. Dominik, keď bol ten kill, tak ste boli traja tam. Asi 5 sekúnd partí ešte. Cooldown, tak to musel byť... Tak Dino bol a ešte... Ale aj ešte ten vrah môže byť v storage teraz. Ale ja som bol za tebou, Asta. Je to Juka, ty kok... Jak to môže byť ja? Juka to nedal, keď dal svetlo, ty dement. Ešte raz to povedz, zaješ von. Hej, dobre, kľudne, daj Juku a daj mňa. Daj Juku a daj mňa. Dobre, daj mňa a priebež hru, ty gumatý tupa. Ty gumatý tupa. Čo ti jebe? Maj dám to tlačítko, ty kokot, nech ho vyjebeš. Juka, ty tupá guba, ideš, ty kokot, hneď ho vyhoď. Čo? Piči, votni Juku. Astatoro, neviem to, čo? V elektrike zabil Nestu. Aj, vento. Jeb na to. Zabi, votni Juku. Bol som na pravej strane a kvôter ma tam videl a išiel som z pravej na ľavu. Ani kokot, ja sem z Nestu opravil reaktor a bežal sem nahoru. Bežal si dole. Dobre, votni Juku, kľudne daj mňa potom tlačítko. Nevotujte mi, jebte na to, minulé kolo som to nemohol byť na 100%. Minulé kolo si to bol ty, pravda. Teďka sem... Dobre, Juka, buď ticho, ty nám si povedz mi celý príbeh. Dobre, boli sme v admine. Ja, Baxi, Sanka. Sanka bol na admin table, Baxi bol upload. Ja som bežal smerom dole, oproti mne bežal prvý Nesta, za ním Juka. Chcel som sa ísť pozrieť, že tam bude telo. Kde ešte jedno? Dole, popod elektriku, tá chodba. Mohol som sám zároveň. Nechaj ma dopovedať. Popod, tá za ním Juka, a ja že bežím si ďalej, nie do reaktora. Potom sa otáčim, zadul som niekoho. Predtým som hejtoval Juku. Prvého sa zadul ja, on bol troch. V elektrike mŕtvý Nesta. A Juka nikde. Tak som... Dobre, tak teďka moje verze bolo pripravené. Dobre, nechaj odpovedať Juku teraz. Moje verze. Ale že Baxi si na onom, nie? Tak si videl. Áno, vravím, že bola venta do medbeju. No? No však a to povedal aj Sanka, že videl venta. No, podľa mňa Astatoro alebo niekto. O, na pravej strane som Volkoper videl, zrobil som si tam tasky a išiel som rovno na ľavú stranu. Jak by som mohol ventnúť, ešte stihnúť ísť do elektriky a ventu do medbeju, pičovina. Jedná to vás, Sanka. S Kloperom som tam bol. Kde? Keď sa spustil reaktor, tak som bol s Kloperom na pravej strane. On odchádzal za minu z tejto. Juka, kde si bol? Z Mieritka. Ja říkám vám, že som opravil z Nestu reaktor. Nikto ako bol tam som ju, ale to bolo 15 sekúnd dozadu.
to neviem, či by som... Áno, áno. Ale tak ja som stihol prísť do Atrika, keď... skoro celý upload, vieš. A jak ja by som stihol prísť do elektriky a ventnúť do Medbayu? Nie, veď Juka bežala hneď za Nestom. Akože je, veď, akože to je... A ja tak sme šiesti, musíme votovať, chápeš? Lebo keď sa budeš mňou zaoberať, tak isto prejebeme, lebo ja nie som brach. No podľa mňa je to aspoň teda klotik. Áno, jasné. To počuj, keby sme to, keby sme to ja s Klopenom, tak už mám vyhrať tú hru. Lebo moje meno aj jeho nepadlo, ani jedno. Že by som teraz sa na ňo pýtal. Ja... No neviem, ja asi musím dať Jurku, či čo? Ja neviem vôbec. Kľudne ja to tlačítko stlačím, ako ma chcete tridnúť. Vážne tu nejsem. Koho stal Paxo? Mal som Jurku, nemám koho, nemám asi dať. Dino si to vyplakal. Jo, vyplakal. Nemáme na, uvidíme na konci hry. Ešte treba mob zobrať do ruky. Uvidíme na konci hry. Na čo sú tie XP? Môžeš expiť. Zbíjať levely. Ktoré pri mne zajebal sánku niekto. Klober, kde si? Počkaj. Ty si cez ten, ty si, keď si bežal cez Upper Engine Baxi, tak ty si bežal, no išiel si... Do reaktora si robil čísielka, a tam bol sánka živý, som dokončil, no. A sánka mŕtvy. Ja som mal načapálny benzín, tak som sa zastavil v Upper Engine a hovorím si, že isto ťa tam niekto prijebe, že ideš nahodiť elektriku. A teraz som prišiel do elektriky a nie si tam, lenže ak som chádzal do elektriky, tak som videl popnúť ventu v onom, v Lover Engine a vyskočil tam niekto. No, takže killer je v Lover Engine. A... reaktor vyskočil dole. A ak to, ak to ty nie si, keďže si to reportol, tak ty to ani nemôžeš byť, lebo ten vrah tam vyskočil. Dino vyjebal Juku, bol to Juka, tak je to... No ja poviem len to, že... No ja to nie som. Ďakujem za pochopenie. No ja to nie som. A neviem, čo si si vymyslel Klopper za príbeh, ale ja som na pravej strane teraz. Takže... Počkaj, Asa, kde počúvaj. Na pravej strane? No však na pravej strane dole, v komunikačke. Bolo to medzi... U mňa to bolo medzi... Aha, išiel, počkaj, počkaj, Asa... To je storage. Išiel, cesto... Tak to si teda asi nešiel, no. Musíte mi veriť, proste bohužiaľ, a myslím, ja že máme elektriku vyhodenú, lebo ja som mu nestihol nahodiť. A mne to jedno, však buď votnete dobré alebo zlé a buď sme vyhrali alebo prehrali, mne to jedno. Ja sa nebudem snažiť v tomto. Vy dvaja sa dohodnite a pôjdem urobiť čo povedať. Dajte Astatora, Dino, choď nahodiť elektriku, Baxi ostane na bladne. Ok, ideme. Lebo bolo to medzi nimi dvoma, ale ak Baxi to reportol, tak to musí byť Astatora, čo skočil vo verejne. Astatora obhája na Dexa, ja to nie som. A čo som mal povedať, dement, keď tu sú proste inšpektor Gadget, ty kokot, a všetci mu veria. Ja sa, čo mám robiť, tak si do mňa utekal od vrcoli, brzy sa vám kto? Halo, že Juku sme mohli s Dino, sme pošovali kokot od začiatku. Ale nehorší na tom je, že ja som ten prvný kill ani nedal. Ja viem, nedal. Ja viem, ale ja som to aj hovoril na streame, že ty budeš, že si bol med, že ťa chceme votnúť, že z ničoho nič sme ťa votli, vieš? Takže som vedel, že už si bol smutný, že ťa ideme vyvotovať za nič. To je iba proste. A takže vlastne ja, keď som dal self-report, tak to automaticky nie som, hej, Klober? Monože... Ale keď som ťa videl vyskočiť z venty, tak jak to mohol reportnúť, chápeš? Monože, murkur ta restor tu refutare tu súkaz. Kebyže ťa nevidím, tak to... Chlapci, chlapci, keby niekto chcel... Keby niekto chcel taký balíček... Tak... Máte ho. Čiže, nech sa Baxo trošku popozera. A jak to vyhodí killer, tak idem tam. Tupi asi zomrel tretíkrát po sebe asi, či? FBI open up, ty koko, to čo bolo, kurva? Vyklepal rezne, ty koko! To mrdám do piče už! Ty koko, double kill pod... Čo ti jebe? Kde pod adminkou? No hneď pod adminkou, hneď na kamere, ty kokot. Normálne, nejak sa stúpe do adminky. No, s Nestom z pravej strany. Hej. Ty?
Išiel, lebo my sme boli zavretí v storage, správa. A ešte niekto tam bol s nami, sa mi zdá správa. Ja, Vysok. A Vesels tam bol. Rybers tam bol s nami, takže mi treba tento tam... Chudák Bak sa tam vybehol. Na začiatku som bol jasne vo admini, nie napravo na vidočke. Áno, bol som tam ja. Čupi, trikrát po sebe zomrel, ty koko, ja to jebem fakt. Kto opravil elektriku? Klopík, že? A Sanka tam bol so mnou, takže Sanka a ja to nie sme. Ani Nesta to není, na bomby. Na bomby. Nesta, Dino, Rybar, Klid. A ja. Isto? Neviem, tak Kloper, Sanka, ja Nesta, 100%. Nesta bol celý čas v navigačke a neotvoril sa ani event ani. Áno, ja som robil download. A Nesta, ty vieš Klid, ja sa to rád, hej? Aj no, Dina, viem. Aj Rybara, hej? No. Takže ste sa to vykazujem, aby chcete říct. Radko, Redis, Mr. Redis. And the Jukas. Mr. Reddy, nechce rozprávať, tak. Albo Sankers. Mr. Sanker. Mr. Danish. Nie, Sanka to není, Sanka je v elektrike. Ja som taký v elektrice, ja tak, som tam ale, download. Ale počúvaj, ty si prišiel do elektrike až potom, ja som ťa tam nevidel. No, áno, ale dělal som si tam download, kabli. Rado, a ty čo držíš, piču? Myslíš, že Rybar sa chytil na háčik? Nastavuješ trapez, alebo... Aha, metafora. Proste nemôžem nič povedať, aby som nekoho spiešal do reči. Ja to povedal, že nestaje stále v navigačke. Ja som povedal čau čau a nepovedal som kod toho, ty kokot. A jak vieš, že tam bol stále? Kto? Lebo sa neotvoril venta a stal som v strede chodby, keď sa zasa slova elektrina. Takže nikto to neventoval sprava do... To mňa sa pýtaš? Mody na Skeldne? To neviem čo je. A Nesta tam ostával na domu. Dajme rado. Ja som si spravil download, vyhádzal listy, raketku a som dole na šildoch. Listy, no. A Nesta bol na navigačke. Ja jebram Nesta, bol na pravej strane. Videli si niekto rada na pravo? On tvrdí, že na pravo. Ja som ho videl, ja som ho videl. Išiel som tam, ja som tam videl Juku. Nesta tam išiel. A Nesta to nemôže byť. Nesta to nemôže byť, aj keď na ňa utočí Rado. A Rado išiel. Podľa mňa neviete, ako to bolo. Bak si zabil Čupiho, ale proste spätný náraz ho zabil, sa odrazila guľka. Nie, Nesta. Vlastne nikto ten killa nemohol, takže sa zabili navzájom. Easy. Nesta, Rado. Čo jebe, ty si taký ako. Nesta, ty potkan. Videl. Videl. Ty robí, to bol upload. V adminke sa robí upload. Čo tebe, ten had bude non-stop na mne. Akože neverím, že to bude tretí raz Astatoro, ale je to bus Astatoro alebo Rybar. Lebo naschval som teraz chodil celú dobu za Nestom, aby mi veril, že som to není ja. No... Zasli sa svetla, bol som na ňom a Nesta iba lehol. Dobre, najprv dieťo, Dobre, ja ti len poviem, teraz počúvaj, Rado. Nie, ja poviem, Rado, teraz sa stala mŕtvola, teraz? Áno. Dobre, tak mám alibi, či nemám? Mám alibi, či nemám? Počkaj, Asta, počkaj, dieťo najprv. Rado. Dietelo, lebo mi svietil reportiež a videl... No v tej hlavnej spavnovacej miestnosti. V kafetérke pod stolom niekde, lebo ja som počúval, bol som v adminke, videl som troch v kafetérke, dvoch na webnoch. Ja som na webnoch. Potom iba jeden na webnoch ostal, takže asi Juka. A počúvaj, a išiel som do kafetérky, a Astatoro bežal z kafetérky dole, prišiel som do kafetérky, hneď mi svietil report a videl som tam Radové nohy. A report o tom... No, tak to je Astatoro potom.
Ja to nie som, ja to nie som na 100 bomby, ja to nie som na 100 bomby. Ja ti hovorím, že to nie som na 100 bomby a mi jedno kto ma jak chcete teraz vyhodiť, ale niekto z vás, ktorý ma obviniete. Ja som išiel non-stop z pravej strany. Ja klopem a stá v adminke. A kde je mŕtvola? Kafeterke. Ja som sa teďka snažil celou dobu bieľať za kubíkem. No ja to nie som, ja to nie som. A len ti poviem na tomto, že jediný Nesta bol jediný, ktorý ma obraňoval. Takže prečo by som kurva zabil jeho, keď celý čas bejal so mnou? A vy ste sa dvaja rozpojili, Rado, ja som šiel do adminky. Áno, áno. My sme sa nerozpojili, ja celú dobu behám za Nestom, aby mi ten skurvený kokot cigoský vedel. A ja by som zabil, dobre, a vieš čo, je mi to jedno. Ja viem, že ja sa pribil do adminky. Normálne sa nevládzem obraňovať, chápeš? Stali iba tak, vystal tam. Počkaj, až budem pri nem. Áno, dobre, Rado, máš vod, chod do piči, máš vod. Ale nie, dobe, počkaj, Kloper, koho votnúť? Áno, je mi jedno, že si krúmeď, zmeď a vyhodím. Akože vyhodená elektrika, čo teoreticky sme mohli votnúť, ale ja by som asi nevotnul nikoho. Nie, sme 7 a... Rade skip, ale normálne si ma vytočil. Dobre. Teraz si myslíš, že si inteligentný a pritom úplne vôbec, opak. Nie, ja viem, že Nesta Rado, nie, to aj ja klivujem, Nesta Rado boli klik z prvého kola, takže Rado to viem, že to není. Ale ja si nemyslím, že teraz to Rado nepomohlo. Rado to není, ja z prvého Klora, keď bol double kill. Klora. Kola, ty kol. No proste v kafeterke za Flora. Flora, dal som vás tu. Pekne. Haha, Dinko, mám ťa, neboj sa. Ticho, napil by som z balkóna na teba, taký fajný sopel. Prvé kolo, dvaja boli kolo. Vyletiel ak meteorit. Jeden je mŕtvý. Čo tebe, to je nonsens toto. Počkaj, ho idem zajebať, jo, to je len ide. Je Rado. Tuto je on, OK. To ako si myslíš, že čo? Že tu si safe? Kokot. Šildoch, Sanka, Klopi, Clear. Ja som na ľavej strane, pri elektrike. Prišiel som nám z hora. Odtiaľ prišiel Kloper, no. Ja som prišiel zľava. Klopik bol u kamer, ne? Teďka. Na ľavej strane som videl iba Juku. A mňa. Áno, ja som videl Rybar, my sme boli spolu. A mňa si videl Rybar? Mňa si nevidel. Videl som ťa. Hej. Videl som Mastatora a Juku, jak tam pobehujú. Ja som videl i Klopika na levo. Aj Klopika som tam videl, aj Klopika, ale len chvíľočku. Čakal u tej križovatce, sú kamery. Dobre, Sanka bol v adminke. Selfíček. Selfíček. Čo by som to skúšal, ne? Klopek vyšiel zľava. Ten, čo zajebal na šildoch, tak išiel... Ja, Juka a Rybar, tento kill nemôžeme dať. No ono, ja, Astatoro, Rybar a ešte aj ten Klopik, když byl nalevo, tak... No dobre, teraz vám poviem. Kocu, čakaj. Kde je kill vlastne? Shieldy napravo dole. Kde je to? Lebo počúvaj, Sanka, ty si bol na tom paneli celé kolo. Venta, hej, ja som tam o celý čas. No ale tá mŕtvola už tam je dlho, nie? Hej, dlho. A proste ten vrah prebehol cez navigačku do kafeterky a neviem, či išiel do lava. Alebo dolu, teraz neviem. No tak potom z hora išiel Juka. Nepoš, Rybar, spolu sme opravili elektriku. Mne sa strašne nepáči, ako Asatoro a Juka sa proste clearujú. Ja som povedal Juka, Rybar, ja. Takže vlastne Rybar je podozrivý, lebo som ho clearol. Krása. Kurva, všetko bolo. Ale chápu, musíš to pochopiť tak, že vy ste sa clearli traja a oni boli dvaja v adminka. Dobre, však ja nevravím, že... Tak ako potom, dobre, tak potom na ľavú stranu posledný dobehol Juka, sa mi zdá. Ale môže to byť aj Rybar. Takže neviem. No počkaj, ja som bol celý čas naľavo, ja som spravil všetky tásky naľavo, som mal... Tak ale napríklad toto mi nesedí, že ty si ma videl a ja teba nie, to k tomu nechápem, vieš? Ja som ťa videl. A kde si ma videl?
No v strede na chodbičke, ja som, jak som išiel z kamier, tak ty si tady prebiehal. My sa nelíbia, ak nám ja verím Sankovi, čo hovorí, lebo Sanka to pre mňa, Sanka to není isto. Nie, Sanka bol prvé kolo, keď bol double kill, bol som ňa v elektrike, čiže Sanka to není isto. Tak ja si myslím, že jeden z nich je Dino na 100%. Koho ste dali? Davide, čus. Sanka bol celé kolo v adminke, neviem to ani nič. Haus, fakt, to je haus. Videl si ho? Vy ste dementi? Však ale chlapci. To fakt ste toto napísali? Že videl si ho? Prosím. To ja idem po Sankovi ti hovorím, to on zomre. Presne som to vedel tak, že to je Juka za clearval Asatorom proste. No, počkaj, nebol tu, dobre, bol to. A to je, kvôli čomu veríš, akože kvôli Perovi? Prvé kolo som bol... Na ľavej strane sme boli ja, Rybar, Juka. Takže to z toho killu bol Juka vinný a Rybar a ja sme clear, ti pravím. Prvé kolo som bol celý čas osankom veľa. Dobre, opravím vám, že toto je self report a je mi jedno, či mi veríte, či nie. Ja dávam Klopera a hovorím ti, že je to vybavené. Ale teraz ma vyhodí, toto mu stačí spraviť, teraz ma vyhodí a ja som proste dan a vyhral. Zabijem z jedného. Sanka je rýchlo voter, toho jebem, ale Rybar ti to môže zachrániť. A daj Klopera, keď to chceš tajnúť ako na remizu, lebo toto je vybavené. A je to jedno, že jak si to zahral Kloper, ale viem, že toto si ty, lebo ja som ani nevidel, jak si ho zabil, vyšli si spolu dvaja a dal si self report. Teraz poviem ja, máme 100 sekúnd, čiže sme úplne povedz. Prvé kolo, Nesta clearol Astatora, neviem za kým. Ty si nebol ani jedno kolo clearnutý. Ja som presne to povedal, ani že jedno. Sa možno že ojebal a že to úplne zojebal celé, že clearol Astatora. A aj keď to nie. Ale ty si nebol ani jedno clearnutý, ani jedno. Som elektriku, prvé kolo, ja som bol clearnutý, ty nie. V elektrike, keď bol double kill, čiže som bol clearnutý. Pekne. A povedal som sám, dobre, že... porobil vás Kloper, a však to je jedno, jemu všetci veria, vieš, že to je vlastne jedno, čo on povie. Jasné. Dobre, ale to je jedno. Áno, ja chápem, ty hoci čo poviem, tak tebe budú veriť, vieš, tak dobre, však môžeme ísť ďalšiu. Pôjde. To nemôže byť Kloper z prvého kola, Sanka. Jasné, že môže byť, on nebol ani jedno kolo klinutý, vieš. To je tá halus, tyka, nemám rieť. Prečo to prvé kolo, lebo povedz. Však ty si bol so mnou, nie Klopik náhodou. Áno, však celé kolo som... Nie, on clearol Sanku, ale Sanka neclearol Klopera, chápeš? O to ide. A ja som clearol prvé kolo Nestu, a čo? Astatoro sa chytal s Jukom celý čas, že oni sú spolu naľavo, chápeš? A čo teraz? Že on clearne Sanku, tak nemôže byť vrah? To je čo za pičovina? Hej. Teď zase niečo řekl, vy ste mi vyhodili na totálny strece tam ani... Zase ste si Juku vyhodili, lebo ja som mal kill tý kokot. Ja som jenom řekl, koho som videl na hlavu, že sa clearu s Astatorem, to je halus jak kokot, vole. Přitom ja som vôbec nebol napravo, ale vyrukovali ste si to, že to som ja. Nevadí, ale ja som si zohral tretíkrát impostra po sebe, takže ja som v kľude. Ako si to bol, to vôbec double kill v elektrike, to prvé kolo? To nebol v elektrike double kill. No ja som tam šiel a on a niek proste rozpadol sa pri mne typek. A som si myslel, že Baxo ma bude obviňovať, tak som ho jebol. A utekol som preč, ty kokot. A išiel som do navigačky si robiť download. To už máš 3 rány. Nestu som nezabil ja. Inak keby si nezabil Nestu, Juka, tak možno máme hru, lebo Nesta mi veril. No men Nesta mi chodil v trenkách celú hru, ty kokot, ja som ho mal a ty si ho zajebal. Bohužiaľ, ja nestiček od prvého kola som to. Olala! To je jeba, chlapci. Content in a c. Štyrikrát si kokot. Tak si kokot, či čo? On niekoho zajebal, alebo nie? Neviem, či niekoho zabil. Čupi libde podľa mňa. Čupi zase, ty kokot. No, čupi je mŕtvý, každé kolo prvý.
No, ale to je úplne jedno. Išiel som smer elektrika si robiť tásky. Stala sa tam mŕtva prede mňu a vrak skočil do venty a pravdepodobne to ventou buď kamery alebo tam nad to. Nie, klamstvo. Čo? Klamstvo. Nie, neotvorila sa venta minimálne na kamerách. Nie, ja neviem, či som elektriku videl, ale sa mi zdá, že nie. Na kamere. Ja som bol na kamerách od začiatku. Tak on ale mohol skočiť do elektriky, nemusel vyskočiť, vieš. No, nemusel vyskočiť. No, lebo pri kamerách ani medbay sa to neotvorilo. Takže Hacik bude vrah ešte vo vente, no. Ja som teraz niekým okolo vepnou, neviem. Tak sa klírujte, že ste boli traja v navigačke pred chvíľou, aby ešte niekto bol... No boli ste traja v navigačke, toto... Dino je... Niekto bol so mnou pri vepnoch, no. Rado... Dino, ty si kde? Pri vepnoch? Pri vepnoch, Sanka, hej. Bol som. No. A Rybar, takže sa otvorila venta, hej, v elektrike. Ja som, jak som išiel do elektriky, sa stala vražda a vrah nevyšiel von, ale išiel proste hore a tam musel skočiť do venty, lebo už... Ale počkaj, ty si videl otvoriť ventu, alebo si myslíš, že nevidel sa otvorila? Nevidel som, ale zmizol hranice. Takže si nevidel. Nevidel som otvoriť ventu, ale zmizol... Takže je stále v elektrike tým pádom. Není v elektrike, je... Však ale hore. Ale je vražda medzi dverami a ja som prebehol vonu, vraždu, išiel som sa pozrieť, či tam je hráč nejaký, a nie tam. Takže musel skočiť len a len do venty. Nebol si na admin paneli Sanka? Nie, Sanka teraz jako? Bežal teda nie, okolo vepnov. Lebo mi sa ti nechce veriť trošku do ventu, vieš, ale no dobre. Ináč keď si za stenou, tak ty vidíš aj cez stenu, že sa otvorila. Áno, áno, preto som... Mne sa nezdá, že sa otvorila, vieš. No dobre, ale nikto na ňaľavo nebol, takže teoreticky si z tej venty mohol aj ty vyskočiť a hovoriť, že si tam pozeral tú ventu. No ty. No ja som nevyskočil z venty, ani nikto neskočil do venty, to ti vravím. No veď áno, ale tak vieš, to nemusí byť. Áno. No dobre, naľavo ste boli, tá napravo bol Sanka, Rado a kto? Dino. Ja som ešte aj nestudoval. A ešte to môže byť takým štýlom, že Rybar hovorí absolútnu pičovinu, nie je ani killer a že vrah normálne vyšiel z tej elektriky a je buď v lower engine, alebo šiel do storage. Možno si myslel príbeh a nestiček je ešte ticho, vieš, takže už máme... Jako je to možné, ale tak potom čo... Lebo mne sa nezdá tá venta, to je proste pičovina, to neexistuje. Mohli si to vymyslieť kľudne, Rybar alebo sa to rojde zimu, že vybávať kľudne. No, ja si myslím, že skočil do venty, ale môže byť, že vybehol, že som si nevšimol, ale to by som potom neviem, to by preskočil ma hráč. Preskočil by ma hráč. Prosím, nezabij Rybara. A ten pičoňa zase vypadnem, chlapci, a som prvý podozrivý kvôli tomu, že si vymyslel niekto príbeh. Snowboard a polievočka tam bude. Ty kokot skurvený. To kto tam zabil hneď pod adminkom, mi rýchlo vysvetli. Teraz som tam videl vysvetnúť krv a... My sa môžeme clearnúť, my sme stali na sebe. Tak je to Rybers. No tak to vôbec, ja som si robil kartičku a vyjebali elektrika, vyjebalo sa elektrika, idem ho akurát nahodiť do elektriky. A nebol tam náhodou s nami biely? V tej miestnosti ešte? Neviem, ale viem, že som tam bol ja s Radom, robil som... No ja viem, že sme tam boli štyria. Štyria? No, štyria. Teraz som videl vyfrknúť krv tam, no. Počkaj, ale ste niekto na panel. Ale ja som vybehol už skorej, takže mňa si už nemohol vidieť, určite. Máte niekto otvorený panel? Nie. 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 A Dino, ty si ide... Napravo. Kde napravo? No, bežal som smerom z outu, hore. Tam niekto robil download. No, kde si išiel? Alebo smerom... Do... Za mňa to Rybar nie je z tohto killu, ale lebo za mňa to z tohto killu nie je Rybar len kvôli tomu, že prečo by zabíjal, keď ste ho štyria videli či koliky. No dobré, ale počúvajte, Dino, dokončí ten keď sa zastri svetla, no. Tak som šiel naspäť dole, ale čakal som, že sa otvorí tá venta do adminky. Peďo, žao. Počúvaj, ja som bol v polke downloadu, keď ty si už vybiehal z webnou do kafeterky a ja som medzi tým stiel ísť do... No a začali sa zastri na svetla a ja som sa vrátil naspäť. Sorry, že čakám na ventu, keď sa zase osvetlo. No. Na akú ventu? Nič, ideme. Veď tu do navigač, do adminky. Čo máš na tej chodbe v strede, na konci. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Čo ja tu každou pánim, že tam boli štyria, no. Sanka utekal dole, ja som tam znestul, stále ešte tam boli Juka a Rybar. Tak je to jeden, tak je David, buď je to David zas. To je Juka alebo Rybar. Jebte na to. Jeden z tých dvoch, to je na 100%. Možno by hodí aj obok, ale to by som neriskoval. Dá sa, ale neriskoval by som to. Ja to nemôžem byť, veď ja som vybiehal prvý. Tak dajme Juku potom Rybara, ale ako by ja by som neriskoval. Ja budu rád, že to prejebete a
debete si hru za tým. Ja to si bavil aj tej hry predtým. No však áno, tak preto poďte do mňa. Ja sa kľudne odšiel, pomôžem vám, vole. A nie, debete. Aj po arabsky viem. No? I already voted. Jako? Already voted. Already voted. 3. A teda aj keď klopík ako... 3. Ridni mi 3. Pičuje troška, ale boli sme napravo. Ja som si mal votnúť do piče. Je to možno Juka s kloperom, no. Čaute. A už ide, áno. Tak si kokot, či čo? Ja viem podozrieť. Rybara nemôžem zabiť, takže to je jedno. A čo ja budem zabiť? Ja jebem. Je to takto? Piče, to resetuj tú skurvenú lobinu, lebo to je bugnuté, že hen ten kokot je 4 razy po sebe. Povedal prvé kolo, vieš, že jeden z nich si ten príbeh vymyslel ako kokot. A Statoro? Ale nevymyslel, on si to vymyslel, si predstav, Klopper. Vieš? Ale proste, že tam niekto hovorí, pičo mi. Ale on si to vymyslel, nie ja. A hovorím si, že ja keď vyletím na to... Ja som si to, očuješ ma? No. Ja som si úplne myslel, že Nola doskočil do tej veny. No a myslel si si, ja si domyslel pičovinu. Ale v tej veny Luko. Počkaj, to bol druhý? Môžeme ešte raz skúsiť, ešte raz, ak je to bude impostor, tak môžeme zmeniť lobby. No, keď umžu biehem 5 sekúnd, tak votujte Astatora. No. Ale to nebolo, že na teba máme René, ty len tak prídeš ja mi... Ja vím, že ne, ja vím. Ty mi prídeš len sekerov pod ruku, vieš sa. Ako zabiješ, keď som solo, chápeš? To je môj posledný. Musíte dať do piče. A mňa chmire! Dobre, tak poje kroku asi. Písal som. By som zabil aj Cigoša, ale to sa nedá. Už rybára ležať pred navigačkou, išiel som dať ono, žiaľ. Nie, ležal, rybár je držal na ľavu. Hovorím si, že keď čtvrtýkrát nevyhrám za impostora, tak som kurz ako kot. Vyčas, že 4 ja razy sa postoje po sebe. Ja mám nahratý 7 hodin a bol som raz. Ale ty si nevedel, že oni, že keď to máš link, to nevedel si, že keď to máš linknuté s Twitchom, že máš oni výhody? Väčšie percenta? Fakt? Si to linkni. Tak si to linkni s Twitchom. Hej, to aby promo robili streamery, Dement. Toto si musíš zapnúť rado a potom budeš kúsať. Prosto. Chce vedieť, že si vieš. User joined your channel. Serus, kroko, Ventman. Môžeme aj poslednú hru a zmeníme mapu na Polus. Normálne, to je killera. Mohol by si byť so mnou. Čo? Ty kokot. Ja už môžem raketomet na chrbte, ty kokot. Počúvajte, čo si tu spravil? Kódiček potrebujem. Ale ty nie je lepšie dať oni? Po stovke? Je jeden, či... Počkej, koľko si mal bodov? 60 tisíc? Ste blázni. Počkaj, ale ja vás nejak slabo počujem proste. Ste na Európe? Ja. A 100 tisíc XP, líky, let's go. The user not be found, let's go, ok. Počkaj, ja teraz neviem, kto nedostal body. Darkness tebe zajebalo. Nejde mi to. Custom? Čo? Bohužiaľ. Že vraj, sú nejaké custom mapy na oni. Daj sa do publiku. Tak rob niečo. Daj si Ameriku, Amerika public. Luki i Zumpar, ok, Liki. ADD XP, Liki 00 200. Mal by si to dostať ako. Mal by si to dostať za 200. Je to, aby som to musel aj kódovať, to hrná. Pome.
Launch. Launch. No daj majiteľ. Že add the XP kakao. Nice try, chlapci. Nesta. Ale vieš, čo mám ja? Pozri sa. Zigo. Pozri sa. Není pri kompe. Let's go. Toto je high tier. Ale ešte sú predtým tiež dobré tanky. Na čo sú XP? Na to, aby si flexil. Či si dobrý stavkar, alebo nie. Ego booster. Jdeme, či čo? Mesta tu není ešte. Klopera, jak slabo počujem. Počkaj, kde je klopera. The user not good. Jakub, proste ja to vypnem, chlapci, lebo to je neskutočné. Jak to, že nemám tu dopiť tie veci všetky? Tie hetky. Nice, konečne crewmate. Môžem rotovať? Len aby. Nemáš to moc vychytané, vieš, aké to bolo ťažké spraviť? Má to chyby, no, treba to ešte doupravovať. Ale tak bez testu sa to nespraví, aj s ľuďmi. Nemali sme to jak veľmi otestovať, lebo nechápeš. Je to Twitch bug? No, asi tak. Neuveríte mi, nie som impostor a som v reaktore. Dino bol napravo. Rado Čupy boli napravo. Mŕtvola byla, ja som bežel dolu. Rado Čupy, Rado Čupy, Dino. A našiel som mŕtvolu prestupem do storage za komunikačkou. Takže je to buď bug, sorry, bar nesta. Kto je v elektrike? Čo? Ja som to dedi, čo? Ja som v elektrike. To si sa naučil zývať na polo? Počkaj, si tam sám nesta? Čo? Si tam sám? No. OK, Nesta je jeden. Dobre. Marty si ide. Si zajebal? Ja som. Marťa sve. To je. Marty. Ne, Davide. Rado Čupy je clear. Dokonca aký. Easy. Čupy není mŕtvy, tak bakar nebo impostor. Rybar, desi, rybar. Víš, čo, prestaň, jo? Ja som kafetierke hore, naľavo hore. Ja bych možno řekl, že i Dino je clear, pretože som ho tam videl napravo a jestli tam nebola... No. Predtým, ak budú body, napíšte niečo do chatu. Elektrika je mŕtvola, preto Nesta je jeden. Nie, Rado Čupy. Elektrika je mŕtvola? Miša, čo si dělal za tás? Není mŕtvola. Tak tam bude mŕtvola. Ja som si robil to, čo poťahneš tak hore vonom, elektrike, a potom som išiel hore, ale nerobím tam žiadny ešte tás. No, takže Mišo bol v elektrice, tak to môže byť Mišo. No, to není mŕtvola v elektrike. No tak to si ani... Počkaj, ale to Čupy žije, jeho by sme mali botnúť, chlapci. To sa mi nepáči, vieš? Není mŕtvý a už obviňuje hneď najslabšieho. Dve postavičky boli v elektrike. No, ale tak a Rybar povedal, že je hore v kafeterke. No a nie, v kafeterce som bol ja, bežil som do weapons. Ľudia, tam niekto môže byť dole. Ja som hore a nevidím, kto je dole, chápeš? No, je tam si a VSS, takže si máš hore. Počkej, a nebudeme nahoru řešiť nahoru to, kde tam mŕtvola byla, kde som mu našiel, kde je na stavu. Chalani, keď si nedali nič na vedomostné body, nemáte 0 XP, netreba dávať výkričník. No, tak jedna v elektrike, jedna podľa. Keď vieš, že si nedal, nevidímol nič. Ti hovorím, ty dement. A teba nikto nepočúva, Cigo. Dve postavičky. Kocký vojak. A v medbeji nemôže byť mŕtvola? Ne. Á, slabý Dušan, čau. Let's go. Nie, proste Rado Čupy. Ja neviem, kto to po... Baxi. Vieš, že si na paneli. Čo Rado? Klasika. Čo tam bolo moje meno? Nezabíjal by som určite v elektrike. Dobre, tak počkaj, tak to je easy. Počkaj. No, čo bolo moje meno? Rado Klame zas. Nič, Rado Čupy, Dynaste Clear, Baxi na paneli. Rado Čupy, Dynaste Clear? Ja som sa preklik. Ja som sa preklik, kurva. 4 na 4, pohoda. Eva Sekus S, paso. Serus. Ja som to skýt, aj Nesta, aby si vedel. Ja som nekotol, pič. Kokot. Jaj, to je radosť. Jak sa teší Rado, vrchni chvostom, vieš, jak pes. Ty, keďko sa mu rozlučie chvosti. Si predstav, že už som mal nakliknuté, že skip, a on, že Rado klame. Tak hneď som to switchol. Vyjebany koko. To chcem naspäť? Za čo? Čo chceš na...
Takže budeš zatvárať dvere, Kenesta. Až piču. Nenechá sa vytočiť, je základ, chlapci. Na, už dobré ranky sú 250 alebo 500. 500 je prvý rank dobrý. 250 už by mal, 251 bodov už by mal dobrý rank. Tam už je pašerák a potom je baron. Pašerák, baron za liter by mal byť... Za liter by mal byť do... Počkaj. Čo, tiebe to, jak ste toto akože tu na redeemli? Mám to jebe. A že vraj vás to nebude baviť, expiť, aha. Vidíš? Proste rank, vo všetkom chceš mať najvyšší, nech si aký chceš hrač, vieš. Kde je mŕtva? Kto bol na kamerách, Juka, nie? Ja. Dovošiel do reaktora. Teraz som tam vchádzal ja. Tam som robil task. A Rybar vyšiel. Počkaj, teraz tam vchádzal. Ne, počkej, Rybar šiel... Kde som ja v piči, ja som išiel vrchom cez kafetérku dole do elektriky, teraz som do elektriky, ty elektrický reaktor. To sa mohlo byť dohodnúť. Rado je klik so mnou. Prečo ty jediný nosí clear? Som veľa kola, keď bol double kill. Lebo my... Vieš ho clear, dobra, Rado? Áno, ja ho viem. My sme teraz chodili stále spolu, on by ho mohol zabiť. No, dám Rybara. El Rybaru. To je Rybers, lebo hento tam mohla umrieť. Ja si myslím, že Nesta to ani nemusel byť, ale on ho zabil na ňom, vieš, alebo niečo také. Abo neviem, dáme Rybara, poďme to Rybara. No, to je Rado. Rado by vypušoval Nestu, no, isté. Nové už iba kvôli tomu, že to je Rado, som ťa... Buzeranti. Aj. Opice. Ale, si podal iný nik. Slabý kus. Pokazuje, tam do piči si beháte okolo mŕtvoly, si kokot Juka tam behá pri kamerách mŕtvola, nie že by ste jeho tam one, že ten je podozrivý. Ja, čo som tam už hodinu není. Nie, Juka bol na kamerách, odkedy som išiel ponad Medbay. Však, ale vyhrali by sme to, len ja som mal Lidl hráča. Aj. No, to súhlasím, to ti dávam za jedna. Normálne som si myslel, že keď máš nahráte na tejto hre, že to musí vedieť hrať, ale však ty si úplne tupec. Ale... Pome polus! A ma narachlíni, bachanný polus! Narech! Ja som tam bol... Zrobte polus! A on tam proste v elektrike zabije hráč. Ale keby skipneš, Mišo, tak som živý, vieš o tom? To ideme druhú mapu. Áno, polus. To ja som hral iba to za to. To som nevidel. To som nevidel, že keby skipne. To nevadí, a to polus je lepšie. Tam samozrejme kotúr mal sa robiť. Po novom. Stavky, dám. A Rybar dal kill, ale keď zapneš Anonymus zlotý, vieš takéto polus. Dávam stavku. Idem poslednú, musím ísť na počtu, potom prídem. Tak počty zavreli proti covidu, ty čo tu rozprávaš klamstva? Si zajebal? Možno Košici, ak lebo tam... Čekaj, Nesta išlo, ale sme do obchodu. My na Orave máme všetko otvorené, vieš? Orave, dobre, na Orave, zdravo. Dobre, no. Je ta charašo, je ta gut. Hlavne raz cigaň mi, ty kokot. Slovenské vojactvo, ty. A s kým? Psím? Potom nahrám a pošlem tomu nadriadenému. Asi... No, to by sme mali niečo také, myslím. Urob nejaké psie masti zase. Ale znova im proste ma tým nebaví, kurva. Ty kokot. Zabije niekto to, čo je doma je najhoršie zabiť niekoho, zatiaľ mi je kokot úplný. To čo mám za tasky? Aj za druhým robím tasky, či čo? Medbay je vražda. Ajajaj. Potujeme Baxa. Jebeti. Ty čo si tak ako zastal dnes? Nesta je mŕtvej púl minúty, 33 sekúnd.
Okej, okay, a vieš, že bude? Podľa mňa bude určite dekontaminačka. Ja som... No ja som teď bol v dolne dekontaminačce, teď som tam... Nie, nie, to. Kolopera som pri... v Medvej. Nestihol som to. Počkaj. No počkaj, necháme dohovoriť. Že na začiatku hry som išiel s Nesom do ofisu a išiel som na admin panel a on išiel do dekontaminačky. No, nestihol som to, ale... No a odtiaľ išiel Dominik z dekontaminačky a... Takže tam, ak tam je Nesta mŕtvy, tak jeden je Asatoro. Mhm. No... Počkaj, jedna vec. A ty to nemôžeš byť, Baxi? Nie. A kde si? Ešte povedz raz moje meno a ťa vodkým Baxo, aj keď si krúmi, mi to jedno. No a potvrdí ti niekto scan? Áno. Nie, dobre, počkaj, Baxi. Ja a máme scan. Ja si myslím, že to je Kroko. Tak je to Dynaste. To je Medbay, nechám. To je Kroko, chlapci. Je to Kroko. Ty, Yuka... A ja. Je to Kroko, chlapci. Ve, Asta, Čupi, Yuka. No ne, ja... Haló, počul som svoje meno. Je to Kroko, je to Ventman. Ešte aj plášť nosí a jebe vám. Jako, sedelo by to... Večko má na plášti, Ventman. Sedelo by to na Kroko ja sú... s Dynastem. Jdeš piču, Čupi, štyria sú Medbay. Štyria sú Medbay. Jeden, že ide preč? Ja poviem, že proste som videl Nestor, keď išiel do dekontaminačky a je mŕtvý. A zrazu som Ventman, ktorý zabil niekoho a neviem. Áno, áno, ty si videl. Lebo som... Ty kokot, počujem. Dobre, 50 sekúnd, 4 sú Medbay, jeden od... Na začiatku kola som išiel... Juka, ja, Mrtvola a Dominik. Spravil dobre, jeden otvoril spodnú dekontaminačku. To bol Dominik. Počujem ma, pozeral som si len tak Vitali. Spravili sme si s Nestom kartičku, tú pravú, ktorú no. Musíš preklopiť. Dám skip, ale je to podľa ma Kroko. Je to Kroko. Ale nie, dám skip. Kroko, takže dáme vlastne... Teraz s tebou nejdem. Jedná to, nedávaj tam moju správu. Linda, čau. Stále nič doma mapa? Není, no. To ja idem do toho. Nemôžete ho vodnúť. Nemôžem, no. Je to Kroko. Vravím to, že je to Kroko. Nechápem, čo s tým ma pozrieme. Ventman, Bčko máš na plášť, že kvôli tomu. Daj si ten plášť dole ako Ventman. Som bol volej v admike s dvoma vrahmi, ty kokot. A no. Som cítil normálne zdravo. Nesta si čo číta knižky, tak dostal. Pekne som zacítil normálne fresh a dvaja vrahovia ma tam čakali. Ale vieš, bohužiaľ. Vám poviem, kde je vrah a nič. No. No. Však ty to nevotoval. Ale aj tak by môj vod by nič nepomohol. Nevotoval no, som na 4 abo. Kaj čupi, ale ty si hovoril, že som to ja. Bože, ja som si v tej ventke tak počkal teraz, jak Čupi odišiel do dekontaminačky, Dino bol no, to som videl, no, ty kokot. Že na budúce viete, čo máte vodzovať, keď ventky bude. Keď nebudete vedieť koho, tak mňa. No, presne. Nie, keď bude ventkill. To nebolo, že nebudeme ventkill. Lebo Ventman uraduje nad všetkými ventami. On vie, kto tam chodí a tak, to je proste Ventman. Ale čo nepovíte, že sme to zahrali výborne? Lebo to bolo, nie, lebo to bolo na piču voty, to nebolo, že... Ale nie no, na piču voty, vy ste nevedeli vôbec. To bolo prvé kolo a bol Kroko už out, ale proste niekto nie. Nebol out. Povedali ste, že koho by tu neastatoro. Aj na Astatora padlo nejaké obvinenie, že... Ale ja som vedel, že to je Kroko skrz to. Že bol 3 sekundy mŕtvy Nesta, keď bol mŕtvy asi tak pol minúty. Ja som říkal 33 sekúnd, kokot. Jaj, som počul, hey, že 33 sekundy. Jeduším. Lebo dvaja boli v admine, mi ukazovalo. No čo je, prečo koniec? Prečo Leftol? To nikto nepovie, že ide preč, či čo? Ide preč? Áno, Seva. Čo je? Seva. Čiže to dobehneme, dobereme. Dolan, ak to zapíne. Dolan ide a ešte niekto by mohol ísť. User disconnected from your channel. Dolan a ešte niekto by mohol ísť. Nesta, ty si tu? Nie.
miesto tu je? No dúfam, že budeš hrať, lebo aspoň nebudem najslabší, keď si to tu. UKS, to on odišiel a neviem, koho mám zavolať. Zapínam PC, Tolan zapína PC. Čo? Dobre, Kroko. Čo? Ešte jeden chyba? Dvoja, no. Však ako jeden je Dolan. No, a tu je back. Body? Kony nejde? Počúvaj. Zvoliť výsledok. Kony. Asi sa ho mňa zabili. Nástup. Tak počkaj, však ale povedali sa, že Dolan to zapína. A že druhá je Rebeka. No. Rebeka je druhá? Teraz niekto povedal, že Becca či Rebeka. Ja to je fucking prank, bro. Čo ti ve, dobrý prank, hahaha. Just chill, man. Haha. Nesta. Ale ako tomu uveril. Máš nervy. Čo je na tom, že som tomu uveril? Nič. Au. Čo si nejaký nervózny, čo tam bejaš dokola? Ty kokota, ak seš na hlas. No Rado, akože už je extrémne. Čau, Nesta. Ide backspeed na Saturnu stream, ty. Dejte mi kódik. Backspeed ani giveaway, nič bez giveaway, ty kokot. A však to som nepovedal. Čiže nebude. Však backspeed sa bude len tak. Backspeed. Aršo, nie ješ, Aršo. Backspeed len tak, vieš? Aršo. Takový Dominik mal, vieš? Dúfam, že povie Aršo, aby ste išli do piče, im to sorry, kokot. Meš pičo. Dobre, mám brisa, teho ide Aršo. Ešte, aby on, vieš, sponzoroval. Ja by som sa tej klane vyslýchal. Jukovi vyjebalo net, že on ide. Juka ide. Aj, ja by som sa tej klane vyslýchal. Ale však počúvaj, keď mu vyjebalo net, tak asi nemá net. Ale už, že už ide. Kroko, dej mi tu parvičku, prosím tak te. Tak čo? Tak nech ide, však by tak hral, tak nech ide. Nerozumiete, ja, koko, to jakmile vyšiel hlas. Nech ide, tak nech ide, ale keď ide, ale ty si to pochopil dobre, lebo ty si tupec. A to čo, ako ja mám teraz, ako mám farbu? Dobre, nechám si to. Vyjebalo mi net, už ide, ste full? Aha, no dobre, tak nech ide. Tak to povedz. To nebýva. Tak... Jem si po jedlo. Zidane. Akože to je jedno, to má telefon. Ty, koko, aj u nás. U 58 rokov. Kroko, tebe sneží pod nosom. Ale rád, že to navíja ja. Teraz ma to napadlo. Jestli už ste našli niekoho, tak ja sa prvú nažrať klidne. No práve, že poď. Poď, Davide, píčo. Poď, ty kundo česká. Proste vyjebal internet na... Vôbec, že vyjebe internet v Česku, ty kokoto. Čo tam máte za krajinu? Ne, to nefúka, koko. Babiši. Ešte to nefúka. Takže fúka, to vyjebe net, hej, Davide. Mu spad strom na barák, normálne, že fúka. A to je Laco mal taký net. Kód, prosím? Píče. Ja mám taký, že mi dajú... Z 80 na 10 na 30 na 3 bez toho, aby som to vedel, vieš? A ja mám dobrý internet, nemáš to vtedy, internet nemáš to vtedy, náhodou, keď sťahuješ? Čo? No, že keď ti znižujú internet. Nie, mne znižili skrz toho, že sa proste technikovi zachcel, že nepovedal to ani. Lebo ja som... Môžeš pustiť to zora, daj loď, môžeš pustiť. Ja som to vedel a ja som mal všetko fupu. Cože? Ja som nemohol sťahovať proste. Povedal? Ja neviem. Ani on neviem. Môžem, že dnes pozor na stream a hneď vieš. Davide, akoby nic. Čo ten net, opravil si? Nič chalani, som bol v tučku, idem si len pred mikrovlnky, to si idem na 136 sekúnd. Sorry, ja som bol mutnutý. No dobré, hovor, čo si povedal, to ja čo si našiel. Vyjebal elektriku a zajebal pred elektriku vrah, proste oného, Juku. No kto išiel dodáva? No očividne Ryber. Ryber a očividne Jukers. No ja som si robil kľúčik, potom som išiel robiť henten ony, napravo, jak sa to volá, ten labyrint. No, sa mnou vstavil. A vyjebalo sa elektrika medzi tým, tak som išiel nahodiť a hneď pred dverami je mŕtvo. A videl sme tam, jak sme tam stali spolu, že sme bežali spolu? Môže byť, ale no. Nie som si istý. Ale nebol tam Hnedy? Nebežal tam Hnedy? Som tu. Počkaj, ja som dole vo web. Rado je čistý to kilo, iba jeho. Počkaj, ty si dole vo webnoch. Download. Nie, to vo webnoch je Rado. No, tam som ja Rado. Download. No, ale ve weapon si říkal. Ale ve weapon si říkal. No veď download weapony. Nevám, že strelám, ale som download. Nejseš tam. Som tam. Nejseš tam. Dolan stavka. Ja som tam bol len zdolom. Stavíme sa.
Nebudem sa insádzať, neseš tam. Kľudne sa stavím s tebou, neviem, kde ja, netrafil si, Dino. Som tam, ty. Galani, nehádajte sa, kapi. Keby som bol Killek, tak asi ich tam vidím. No ja si myslím, že sa znam mihnul. Nevím, myslím si, že sa znam mihnul. Galani, akože kľudne tam môže byť, je vypnuté svetlo, nemuseli sa... Je, ale ja som odtadať odcházel. Ja som vycházel z vepnu, ale ja bych si myslel, že bych ho... Že bych ho videl. Keby som Killek, tak nepoviem, že som tam, kde sú dvaja. Nie, ty debil. No, si pepega, Killek. Ja by som mal nervy, kebyže neviem postoj naozaj. Votni máš kľud, škoda, že som tam som. Dobre, dolar, osap, hej. Ako si tam dlho? Tak sa dlho, no ešte. Čo len, teraz som bežel, urobil som si kľud. Prvý som si šiel urobiť kľud. Dobre. Slanápsky viem! Prvý som si šiel urobiť kľud. Ak si killer giftuješ. Ja hovorím, že svoj pnoch nie, že nie som killer. Debil. Aha, aha. Ja, má sa to rád, ty dement. Jaký ule. Počuj, ty ma chceš vyhodiť na tom, že nie som voj pnoch. A ja som voj pnoch, ty debil kopí. Dobre, ty dement, sú tam dvaja? Votnete ho. Však ale ja som skýb, ale mám jebe. Kľudne ma votni. Aj keby máš, aj keby je úplne... Normálne, úkol si môžem pozrieť za tam, že som... Úkol si môžem pozrieť za tam. Pekne si sa pridali, chlapci. U koho si to môžem pozrieť, že som vojpnoch? U koho si to môžem pozrieť? Ja som neříkal, že to je Dino, ja som říkal, že tam není. U koho si to môžem pozrieť, že som vojpnoch? Tak koloval fake info, tak je to... Dobre, u koho si to môžem pozrieť? To mi pripomína ten klip. Prečo si ma votli? David ma votol a to ma votol! To čo tu mám robiť? Čo tu je taký koďako a čo ti je? Jebe ti na to? Tako, to sa nejde. Inak teraz som vychádzal z webnou a kľudne tam on mohol byť a on ho nemusel vidieť, keď bola vyhodená elektrika. To si stej? Videl by ho určite. Nevidel by ho. Aspoň nevidel trošku by ho nevidel, lebo... by ho. Ale to by musel hagovať ľavú stenu. Dobre, hovor o tom, nemusel by ho vidieť. Ak, vyhodený, ak stal pod downloadom, tak ho nemusel vidieť. Ale jeden kill, ja si myslím, že... Dobre, však nevieme, ja len hovorím, že tam reálne mohol byť, že ho nemusel vidieť. Tak akože mohol tam byť, pretože ako ja som nechtel voutu, ja som musel to toho viec. Kebyže bežíš fakt, že po pravej strane z východu, tak ho nevidíš. Tak vtedy ho vidíš, ale ak si normálne vyšiel stredom... Dobre, a teraz sme kdo boli napravo, ja... Ja, Kroko, Rybár a Čupy. Kroko je tejšie niekto. Takže vlastne ja sa dorotuje. Okej, chalani, vy ste boli medvej? Hej, ja som ťa videl pozrieť ventu. Dobre, áno, to je pravda. A preto hovorím, že ak si teraz našiel mŕtvolu, hey, tak som to není ja a je to teraz šerstvý kill, pretože ja som to medbay asi tak 6-7 sekúnd. To je všaká vec. Ja som to skenoval, takže... Dobre, to ti verím, len ja som tam došiel teraz pred 6 sekundami a je zasnuté. A Čupy, ty si prišiel odkaď teď k tej rakece? K rakece som prišiel z tých z toho, z prekliknutí tej pičoviny, jak tam máš. Takže zprava. Jo, zprava, ale bolo zasnuté, takže som nic nevidel. Tak to môže byť len klopík a sa to dolám. No. Dobre, ja neto ja nemôžem vedieť. Ja som na spinačov, ale som ešte neodporol. Dolan to není, Dolan to nemôže byť. Bol niekto na admin paneli, že mi to vie dosvedčiť? Čo? Bol niekto na admin paneli, že mi to vie dosvedčiť? Nesta, ak si sa skenoval, tak si... Tak pravil, že je čerstvý kill. Nie, sám. No dobra. A takže klopík je vo vypnok. Rybár, ako vieš, že to není Dolan? Lebo som s ním ja bol na raketke. Hej, ja som s ním tež bol u raketky, no. Nie som to ja, však vravil, že to bol čerstvý kill. Tak ja nerozumiem, že aké sú pochybnosti. No, agresi. A kde si? No však ja som na elektrike, na spinačoch. No a na elektrike sa dá, vieš, ako ventnúť hore? A... Jasné, áno, presne. A jak dlho si na elektrice, prečo není nahozená? To teraz som tam bršil. A už máš otvorené spinače? Odkud no? Nemám otvorené spinače. A vidíš ma, vypočúvaš, lebo jeden z vás je vrah, takže mi to je jedno. Nie, ja len pravdu. My sme všetci naľavo, čo sme, tak sme boli všetci v medbay a boli zavreté dvere. No. Nikto to nemohol zabiť no. A zabiť si za sebou, to by bola pičovina. A ventnúť tam nemohol nikto? Akože tkú, ja som si dorobil benzín, a išiel som na elektriku a je mi jedno, čo mi povieš na kante. Áno, a ja mám benzín, a ty nemáš kokot. No, tak si to techni, tak si to techni. A som to rozpravil gamble, lebo... Jasné, lebo čo? Lebo čo? Gamble, jasné. Bol to Dino. A teraz keď, no? Nevieš. Možno strelil, vieš? Možno to hrajú tí killeri na to, že to bolo. Lebo niekto z vás má benzín a o tom ani nevie. No však, ja to už mnoho seknu.
keď si myslíš, že toto prežiješ. Môžeš prosím zastaviť? Našiel som mŕtvého v raketke a ten dolan tam odkaz sa zjavil. No počkej, ja som byl ve Specimen Runes ve sedia tasky a vrátil som sa tam dolu. Áno, dolan tam. Okay. Bol si na dny panel Inesta. Ja chcem sa spýtať Asatora, že ktorú kartičku si si robil. No však preklapáciu. Hej. No. Máme obidve. Len? A? Aj poťahovaciu. Čo ti jebeš, ak jem ty dement? Tak som prehltal, drž píču! Ale to je to, že poťahovací nemáme, vieš? No. To je debilo. To by ho takto vejdli. A druhý je kto? Netoším. Tak Dino. Ale už... Dolan, ale počkaj, Dolan prebehol cez... Tak Dino! Ale neviem, kde bol potom. Dolan prebehol cez mňa, ty koko, dám povieš, že tam nie som. No nevedel som, ale... Ty nevedel, ty nevedel, že si že podal? Ty si blázen, čo sa podáva na streame. To nemohol povedať, že prešiel od teba. Ja som zastal pri tom davlu, ja som vám prebehol cez mňa. Ale Kroko, to som robil pre stream, ti jebe, aby som ju rozosňal. Som rád, že robíš content. Jaj, bože, to bolo easy. Robol som si benzíne house. Že toto bolo easy, ani neprispel, vieš, do vyšetrovania. To ja? No. Dobre. Však takto ľahko vyšetrovať to nemusí veľa ľudí robiť. Máš nervy, lebo mám pravdu. Nemám nervy, vyhral som. Smiley face. Ale ti jebe, skoro mi vyšli tie gambly. Aj benzín. Aj preklapácia. No hej, to tam zajbal vzadu, že... No, máme obyte. Body? Kroku u raketky mezi elektrikou a benzínem. Elektrika. Dobre, a čo? Mišo? Idem. No? Ty si kde teď? Ja som bol teraz na spavne, spravil som si aj to a teraz Mišo doprava na spavne spravil teplotu minus 22, idem si odfotiť meteorit, či čo to je. To asi nejaká, no. To je šíba na krek blázen. Potom čo sa ozroportíček, nebodaj. No, nebodaj. Ja som bežel... No, ja som bežel, že specimenky s tebou. No. Ty si to proletiel, Medbay si proletiel, jak raketa. Ja. Nikde si nebyl. Ano, lebo boli zasnuté svetla a čakal som, že tam je mŕtva. Milujem, keď jem a spláchnem to všetko vodou, bublinkou. To je topka, chlapci. Tak som vybehol na spawn, tam som si spravil aj to, aj to. A išiel som teraz doprava spraviť si... No, to zase, a to bych ťa asi potkal, ne? No. Myslím, že ho správa doleva. Máme kľúčik vôbec? Viete, niekto, čo máme sa učiť? Ja speedrunujem dole, takže... Ne, nerval som. Jeden je Mišo. No, jeden bude aj pravdepodobne čupil, lebo on ma tak nenápadne volal do specimenu a potom takto presne hádzal na mňa mŕtvoly. Medzi elektrikou a medzi benzínem. Akože pro... Robili ste niekto kľúč alebo kartičku? Tuto, to kolo? Ešte ne, ale... Ja som robil kľúč na spavne hneď na začiatku. Hej, robil si, takže máme kľúč, okej. A k tomu pravú svetla? Ja. No, Juka, ja sme dali ani jeden z týchto kilo, podľa mňa. Každopádne, Mišo, vybežil spravo. Každopádne, Mišo, bude potom chávaní čupy a jeho self-reportiček a hodení na mňa, lebo... Chuj, mi teplo, ty kokot. Čo robím, ja som ti povedal úplne, že celú hru,
a nebudeš to tu až. Ale problém je v tom, že jsou ještě další dvě mrtvoly. A já, klupík, já jsem ti viděl běžet do toho, do ofisu, myslím ne, na to začátku. Já na začátku jsem hned běhal, já jsem no, já jsem vyšel do ofisu, já jsem vyšel do elektriku, teda elektriku, tě potom spravit. Aha. Čupy nenápadně volal do specimenu, myslel jsem si, že jsem tady tam nevolal. Ale nemohol ma zabít, lebo však... I don't know if you will get this, but how long have you been streaming? Tak pojď potom všem. I don't know how to say in English. I don't speak it. No, já jsem si to taky šetřil. Rado? Čo? Já nemám scan, tuším. Tam je to nesta. Tak ty nemáš scan, impostry nemají scan, Mišo. Víš, jak jsme na sedmých, takže... Skipujem. A benzín máte někdo? Pojď na ten scan. Pojď mi teplo. Benzín má mrtvý možno, víš už. Takže kilo, jak asi... Bol v Amerike? Mám benzín. Amerika Tudy. Fantastische. Nola, nola. To mi nerozpráví tu panelický bratku. Zbytočne. Olive si schanul po kontakty. Nerozumieš mu čo? Jasne, že mu rozumiem. No to najprv nenapíše SAP a potom sa budem snažiť. To potom sa budem snažiť to prekladať. English streamer. Však ja som nejak rozmýšľal, že budem streamovať po anglicky, ešte keď na začiatku som streamoval, že Apex, takže budem po anglicky streamovať, ale kamarátko to... To by asi neprostlo, mám pocit. Aby som si nerozumel ani sám za sebou asi. I'm from Vegas. Good job, brother. So you are rich, give me subscribe. Perfect. Ty korkot. Takže my sme boli... Is this German? No. To? No, Dolan? Kde si Dolan? No. Kde si teď bežel? Na tom, na opravie píčovin, teď jsem tam akorát došel, ale nezmáč jsem píčovinu ještě. Jakože... Okay. A kde mrtvola Čupy? Však jsem bežel před váma, ne? A ty počkej, a vlastně ty jsi bežel... Já jsem bežel s Jukou. No. A někdo píči, čekal, povíš někdo... mi, kde je mrtvola! Však, nechodím mluvit, pičo? Ty to víš, někdy se zajebal. Běžel jsem s Jukou, běžel jsem do elektrice, do té hlavní chodby. German the fucking noob. Hube dveřích někdo zajebal. No ale chápeš, já jsem běžel, vy jste běželi spolu na sobě, ne? Či? On běžel za mnou trošku. Ne. Kdy to zabil? Čupi, jak dlouho je mrtvý cece? Či to nevíš? Everybody? Sekundu, ani ne, to prostě... Aha, dobré, tak to není bar. Já jsem byl celou dobu s chlapíkom. Není to ani Rado, nie si to ani ty, takže je to buď Nesta, alebo Dolan, ten taký 100%. A no, Nesta je celou dobu ticho, víš. Já jsem hovoril, že jsem zavretý v labke a robil som si teplotu. No tak toto může být potom Čupy a Dolan, lebo... A já to nejsem. S tím, že to jsem já, nebo já to nejsem, já jsem běžel ještě před nima. Čupy robil scan s Jukou, Čupy to není. Já jsem běžel, ale ještě před nima, já to nemůžu to být. No jeden z vás dvoch je to isto. Ne? Sweet German is my favorite race. Let you know I will watch again soon. Give me subscribe, brother. Don't go away. I just talking to you. If you understand, subscribe, understream. I am rich. Poor country, you know. Poor country. Jako před náma běžel Dolan. I need to feed my family. Ale jak já bych dal zpátečku a prošel bych tebou, bys to už jsem viděl, kdybych tebou prošel. Tak ono bylo zasnuté, my jsme už běželi ve potmě. My jsme od benzínu běželi ve tmě. Ale... Takže já nevím, jestli si běžel do elektrice, nebo jestli se... I don't have kids, but I'm poor. Ne, já nejsem to. A myslím si, že kdybys to... Subscribe, OK. Nechceš si... But... A nestat už dobře? Look, my friend. If you really from USA, just... I can talk with you, because I'm... Like... I can be there normally. Look at this. My chest always laughing to me, because my English. Can you understand me? Yes. Can I understand you? Of course, my friend. We can be friends? Of course, no problem. Look at my chat, they're laughing to my English. No problem, I can speak to anyone. Huh? Sound resumed. He can be friends only for two... Perfect. Give me... Or no, it's okay. If you like this stream,
come back to anything is good, anytime. Just come back, we can talk. No problem. I like rich people because they supporting stream. It's okay. No, chlapci, ale už mám porobené tasky, ty kokot. Paša Bajcer z London School. Okay, nah, screw that. You sound awesome. I'm literally loading 10 on my account to subscribe you. You are awesome. I don't know if I can believe you, but if you do this, you're gonna support my English. And I'm gonna tell my chat, my English just won the subscribe. Or you can bait me, I'm gonna look like idiot, and then my chat gonna won. So, maybe. To bude nejaký slovenský troll? Však to nevadí. Ale nevyzerá. Akože možno. Vyvon. You're really talking like idiot? No, this is an idiot. Purple bitch. No, svoj môžem rozprávať s vami. Čakaj, tuto. Pripomína mi to video, že sme policie nebyli anglicky, čo ja som všetko povedal správne. He's from Terrasa, he's rich. No. Chlapci, poviem, aby som mal kľudne mohol mať zahraničný stream, aby mal by som oveľa viac sabou, väčšiu komunitu. Chávieš? Len proste ja som tu s vami a chcem vás tu a byť v malom a proste vy si to nevážite, kurva. He need money to alcohol because he is from East Coast. That's not true. I need money from content creates. I need to make my room. I need to make my anything everywhere here. And I need to making fun to my chat. No problem. Ty si to nečítal celo? Stávku vyplatiť? Give me subscribe, I'm gonna vyplatiť ti stávku. Fucking noob. Nechápem, ako ty si bol v Amerike. Ty si blázen, keď nechápeš. Kamoško, ja som to tak sypal. Aj teraz by som bol. Ja viem... Gary Cole, I can talk like this anytime with... You just don't know what my accent is, but no problem. I like to speak like Slovenian guy, you know, like hardly, no problem. I can switch a language anytime, but what's the point, my friend? Hallo, ich bin, I don't know Germany. Snežek, teplý turista. Čo mám, vieska jak oni, jak Aďo. Aďo z Nemecka. Diktátoros. Je, učím teraz ľudí po francúzsky. Keď vám niekto povie ses majby, to znamená, že vy kurmi kokot. A keď vám niekto povie, že mada fuck you, že pojeb si mat. Abo fuck you, takže pojeb sa. A fuck you of dead, že pojeb sa a zdochni. Tak to vás učí Roko Superstar. Aha! Look at this guy! I can't believe I did it. I just I can be English streamer now. No problem, I got first subscribe from Las Vegas. But actually I've been there. I can show you photo. No problem. I know Las Vegas. I like it. Just give me a second. I'm gonna show you. No. Kde to v piči mám? Look at this, my friend.
Las Vegas, no problem, it's my home. I'm going there to spend my money away. Look, he, this is me, this guy. No problem. You don't believe because it's so far, I cannot show you next photo. This is also me. Look at this. This is also me. Grand Canyon. Only green screen for low cost. You can buy green screen, you can do everything with this. No problem. Takú veľkú hlavu má snáď už iba Žolo. To vidíš? To znamená, že nie som moja ani najväčšia. Thank you for subscribe, my friend. If you are really from Las Vegas, I like your country. Yeah, Grand Canyon. Nepoužíval som angličtinu, používal som často, kamoško. Ja som... V jednej robote som non-stop robil objednávky s ľuďmi a to si mal vidieť. To ešte len toto by bol content. Keby si videl, ak som robil objednávky. Jedala, tak. Škoda, no. Tie časy sú preč. Nejako lepšie ti to ide, tá angličtina. Ja nechápem, že by niektorí zastále nepochopili, že to je content. To je proste sranda. Všetko. Akože... Ja by som mohol pustiť tých chalanov do pozadia. Prečo mi si zdal kávu? Kto je teraz mŕtvy? Ja neviem, ty kokot. Ja som mu nevi... Ja som mu proste nedal. Otol som teba, ak to nie si... Neviem. Je to kloper. Je to piči. No, ja som to neisto. Lebo ja som čekal minútu na ten vyjebaný task, čo tam... No, ty si pri... No, Rado stál pri tom tasku. On nevie, že pri tom nemusí stať, vieš? Proste Rado robil... Basically Rado robil task. On je proste... Nevedel, ako sa robí. Takže unlucky. No, ja dám teba klopen. Ti hovorím, že toto mám teba. Dobre, Rado to máš easy, kokot. Daj kroka. V živote by, nedal som tlačiť, chápeš? Ja som dal tlačítko, keby nám tlačítko. Dá tlačítko, dobre, dá tlačítko. Áno, prehrali by sme. Prehrali by sme dve mŕtvoly a nevedel som ich nájsť, okay, proste, bohužiaľ, unlucky. Kuba, ďakujem za follow. Dobre, ja už to neviem prehru, ja Rado. Kľudne votni. A prvé, a nie vo to rybára, zahral to na to, že nevedel, vôbec. A to bolo úplne jedno, aj keby som vo to, tak keby si krumej tak to bolo. Ale nie, keby si krumej tak to bolo. A ale dobre. A nepýtal by sa silou mocou, že to čo ide votovať. Dobre, lenže ja som medzi nimi, okey, lenže chápeš to? Vy ste votli síce rybára, ale ja som aj tak nebol som si istý, či to bol rybár alebo dolan. No áno, nebol si si. Chápeš? A bolo by to jedno, či bol dolan alebo krumej, sme boli, či sme to kľudne votli. A ty si bol ako ak máš toto na mňa, tak je to okey, všetko. Rado, to je také na piču, že proste ja som bol celú dobu s klopíkom a ma nezajebal, lebo som s tým dosť. Tak votni mňa, tak votni ale mňa. Na druhú vec proste iba tak nám došiel report. Ja to však áno, ale... tak votni mňa. Ja som dal tlačítko, ale nezabúdaj na to, ja ti hovorím, že Kroko proste nevedel, čo má votnúť. A silomoc sa pýtal, čo votujem ja. Ale keby dobre, ale Rado, Kloper mi Kloper hovorí o tom, že som nevotol, ale pritom si zober, že bol to 50-50 a aj keby votnem Dolana, lebo nebol som pri tom, pri tej mŕtvole, nevedel som, čo sa stalo, tak aj keby votnem Dolana, aj tak je rybár mŕtvy. Keby som votol rybára, proste tak či tak budem za gumu, takže to je jedno. Nie, daj Kroka, hovorím ti, že bol si v komunikačke, prečo som ťa skontrolovať. OK, GG. Dobre dal, bo ja neviem, kde je niekto. Jasné. Dobre. Kokotovi to nevyšlo tentokrát. Kokože, hele. Jo, neviem, koho som mal odpúť, ja to by som od toho vybára. Ale to je jedno, však som to nestihol, chápeš? Bohužiaľ, zase som musel zabiť skoro všetkých. Ja som to zahral čisto na to, že... Čo si zabil? Všetkých? A ja idem poslednú. A čo budeme, Fasmu, alebo čo? Nesta. Alebo Wormsov. Alebo zabil som trochu. Ale jak dlho bude trvať balík? Dobre, však no lulečko mám piči. To ako ale minulé a bolo to 30 hodinu, že? Dina sa ty môžeš nami hrať flexi, keď chceš. Jak je nervózny, jak tam beha dokola, akurát tie gravice. Môžeme aj bonusov a ponúť Fazmu a GG. Na dnes. Tam išiel. To je imel masken, to ja jebem. Budeme jasno raz peniazy. Jej! Počkej, Kuba, že ty teraz mal follow. To mi ani nehovor. Prosím! Aspoň jeden! Počkej, to som fakt zvedavý. Rado? No Nesta, ty jak si sa tam rýchlo otočil?
To som sa? Veď ja som išiel... Dobre, Rado. Čo, chcem len povedať, že... ...skade prišiel do adminky, mi rýchlo povedz. Zvonku, jak je ten tep, čo tam navádza teplotu. Tam je vrtuľatý dement. No však, ale ja som vešiel donútra, zavreli sa dvere a keď sa otvorili, tak ešte som vyselný vín zven a bola tá mŕtvola. Sekúbaj. Však boli zavreté dve. Ty je na stále. Ale piču. Na tom ja som prvý od teba aj follow. Nie, ti. Vešiel som. Si ma prekvapil, ďakujem moc, Kubaj. Díkaj mi do reči. Nie, ja som prišiel do Amiky zjavec. Kubal tu je, neviem, či ty, či to je, či si nový na tomto streame, neviem, či si nový na tomto streame, lebo už tu bol jeden Kubajs. Ale každopádne díky za sub. I'll be back again. You are the first streamer I ever subscribed to. She's from Vegas. Hey, brother. Thank you so much. I didn't expect you gonna subscribe. I was just making fun with chat and video. But it's been last to me. And I really appreciate it. And come back anytime. I'm gonna speak with you. Thank you, brother, again for subscribe. Čík, drž piču, drž piču, drž piču. Debata. Good igla. Kamoško, spravil som na spavné kľúčik. Prišiel som do... Počkaj, mi bude skákať do reči, ale môžem ani vyprávať. Nie. Chod do piče. Rozfraj. No, spravil som si kľúčik. Nenápadne tam na spavné čekal bielý čupy. No, nenápadne som čekal, no. Išiel som dole, začali sa sasinať svetla. Behol som do tej miestnosti, kde sa robí čip, zavreli sa dvere, spravil som čip, Nesta tam dobehol, na sekundu kúkol do monitora, čo tam je, neviem ani aký tam je tajs, tam aj nie žiadny, iba tam kúkol na sekundu. No to je vítane, a proste to je mŕtvý, vybehol ven a hneď najebal report, a že som to ja. No a kde mi ho tak zravil? Tak ale ak Nesta prišiel z ľavej strany a vyšiel vonka, tak to zavinilo. Bohužiaľ, začne sa svetlá. Rado, a kde mi ho ten klíč? Kde mi ho ten klíč? Na spavno. No ale v ktorej dírce? Čo to je jedno, to je jedno, to je jedno, to je hlavne on je nový, ty kokodom, si nepamätá nič, čo robil. Klopek, klopek. No, pamätáš si, ako dlho trvá download a upload? 13 a 16 sekúnd. Dobre, takže som zasol svetla, zabil ho a zavrel som za sebou dvere. A Mišo, ty zbežil odkud? Mišo, odkud si bežil ty? Ale ty si sa ojebal, Rado. Ja som votov, ale neviem koho. Jak som sa ojebal, ty koho? Mišo, odkud si bežil? Ja som išiel zprava. Dávam Nestu. No a ešte Mišo bežil zprava, tak ešte Mišo tam. Nestu. Dajde Nestu. Dajme Nestu. Dajme Nestu. Nekúšaj na mňa, lebo ti tam kopačka. Ja len preto, že Rado je slabší a... Nesto. Ne, to proste on je pokoj. On vždycky, keď je impostor, tak to nám na najebe. Všetko nám nabobí, že som nový, tak to ide cez Rado. A Kelo, Kelo. Ty geňov, skurve. A keď Duka behnem a ti písky rozbijem? Za čo ja platím? Nie, ja sa nemutnem, teraz mi povedz si, prečo si ma votli. Tak Astatoro řekl, že bol ten Nestu, tak. Astatoro povedal, že votol. Prečo si ma votol? Jebli ma, David ma votol a kdo ma votol? Martiny. Martiny, ty vyjebaný kokot, Astatorský buzerant. Na, nám nemáš nervy. Asi si tam bol ty, že? To prečo, som to ja, ale to prečo. Tak asi si to ty, ty kokot. Ale dobre, ale prečo? Lebo proste si povedal úplnú pičovinu, si povedal najebal si všetko za znamenie. Ale ty si prešiel po primrtvom krokovi, ja som to videl, chápem. On tam nebol. Ako nebol, nechci to tam. Áno, áno, Rado, povedz tak, že prešiel si okolo mojej mŕtvoly. Ja som si myslel, že to ty za... Ja som si myslel, že to je Rado s Nestom, ale Rado proste zahral na pepegu. Čo ti bolo? Tak som si ho potom iba nevšiel. Tak si stoj ty kokot. Čo ti je, bre. A sa to rozajebe, votnite, ale on je normálne na piču, chápeš? Len preto, že si išiel do Rada, som ťa votol, mne to jedno. Čo? Takže ja niekoho značím a potom... Ale že Rado zase není, chápeš? Ale nebol to, ale... Však už to viete. Ale prišiel po mŕtvole a neviem, čo sa vám... Takže vlastne si dojebal aj druhého vraha tým pádom. Áno. A to už jedno. A není. Mŕtvola je v elektrike, nie? Áno. No. Čo to je? Mŕtvy tak 10-15 sekúnd. Koho to čupy? A podľa mňa to bude čupy. A ešte klopík tam dobehol naraz Nestom. No. Ja som votnul Miša. Prečo si votol mňa? Ne, to není, Miša to není, má skeník. Abych ti mohol giftnúť sabik. A ty máš tiež? Ja mám tiež. Jeden si boli specimenke, kto bol specimenke? Tento Rybár, vieš, kto sa ti dolal nový, že má sken? Ja som bežil do specimenky, to povedaj. Ja som do laboratóriu. Čo, tebe ľavá strana kill trim padom a... Počkaj, tak? Pravo dole. Chlapci, ja som pravo dole, išiel som cez hore. Ale Rado, to nemôže byť, vám to jebe. A Čupy, ty si tam nebol. Byl som tam. Čupy to je, Čupy to je. Hovorím, že Čupy čekal na spavné, nenapadne. Rado, ty pepega, jebe ti. Všetci spavné. Jebe ti. Mráchry, hnichy, siri, ten. Nehajme dobrý a potom povieš ty. Ne, sa daj po arabsky. Byl tam Astatoro a dělal... Daleko hľad, ja som ho ďal taký. Počkaj, však povím a potom budeš rozprávať ty. Ale piču, ty nemáš čo hovoriť, chápeš ty. No, lebo už tam mám, už tam mám proste. Hovoriť. Čo, už tam mám. Raďo. Nemáš čo hovoriť.
Nesta má rádam, či ako to volá, ty kokot. Zapadá mu slnko, tak mu vyjebal koberec na zemi. Ramadán, ty kokot. Není to, není Marhadam? Ramadán, ne? Marhadam. Dobre, Marhadam. Tak ale to je južne majú Marhadam. Koho ste votovali? Čupi ho. Čupi. Jebe vám. Čau, čau. Tak pičo, když mě nezabijete, tak mě votnete. Jeb na to, GG. Jeb na to, to prostě nemáš na to, lebo... No, já jediný... Rado, nemám na tebe, jsi moc dobrý hráč a Among Us a prokoukl si můj gameplay. Ano, no, lebo ty si na spawn jediný čekal, tam je iba jeden task. Hej no, tak teď bych... Teď by správně, teď by správně měla končit hrát, ty kokote, a neskončí, vole. Jo. Ajajaj. Nevadí. Co se stalo špatně, mi teď řekni, že neskončila hra. To se stalo špatně. To to nestalo, to nebol. Nebo to nesta, kurva, dobro. Kuba je ďakujem za gipsnutý sub Adiazovi, a.k.a. japonské dielo. Šéfe, ďakujem moc za podporu streamu. Ďakujem moc za tvoj follow sub a hneď aj gips sub. Neviem za čo, šéfe, ale mážim si to, díkes. Tým nemyslím, že neviem za čo, ale chápeš. Chápeš. Ryba Ryuka? Však chloper, však ja viem, kto je vrah tým pádom. No. Kaksi. Kaksi. Nola. Čo mám rátovať? Iko, to piči, sluchu, co se strejí. Se dajmo piko do šíle asi. To je klopet. Nola. UFO kontakty. Počkaj, ty čo teba za to dali ako oni? Markízu? Okam! Nice try, Reibers. Nice try, Sklopros. Votíte Klopera do piče. Nola. Ja som išiel pred nimi a myslel, že už nevrátim sa tam. Amerika to boli. A Statora zahebal Klopros. To je halus, no, že som fixoval pravý reaktor, bežím do admin roomy. No určite, určite Klopros. Nice try, nice try. Pravý reaktor nefixoval Astatoro? Fixoval. No ho, fixoval Astatoro? No fixoval ho so mňou s Astatorom, fixoval. Bežal dole, tak som bežal za ním a normálne prídem do adminky, jebol ho pri paneli, ho jebol oný, jebol rybára, odbiehal preč, privítal ho. Počkaj. Privítal ho, je mŕtvy Astatoro. Vy aby ste fixli, ten reaktor, tak musíte dva naraz, alebo jak to funguje? Nie, jeden musí byť naľavo, jeden musí byť napravo. A ty si bol naľavo? Ja som bol napravo. Nebol napravo, Klopers, dajte ho do piče. On zahebal proste Astatora, chápeš? A mi se zdá, že aj kdo byl se mnou na tom skenu? Já a Statura ještě kdo tam byl? No počkej. Ale veď já mám z ony, já mám skin, chalani, veď Dola mi minule potvrdil skin. Čo ste jebli? No ale Dola počkaj. Dola nepotvrdzoval nikomu skin jebeť. Ale Dola mi potvrdzoval skin minulé kolo. Dajte Klopera preč, Kloper to úplne dojebal. Minulé kolo Dola nepotvrdzoval nikomu skin, to potvrdzoval, ja jemu a on mne. Ale zase som tam klopika som tam vôbec nevidel, takže... Tak to je úle, tak potom to nebol rybár, alebo... No musel to byť rybár, ako kokot. No kokot, rybár má sken. A Juka, ty si teraz s Radom naisto? No áno. A bol tam aj rybár na nás. Ja som teďka... Rolko, ďakujem za follow. Na ľavej strane... Ja som opravil ľavú stranu. Díkes. A piešil sem do adminky, zľava. Ale myslím, že som videl proste rybára odbiehať, bola to zelená farba, podľa mňa to bol rybár. Ale veď mám skin. No ja potom... si myslím, že Don říkal, že... Mám tak a Rado, ty si ide? Ty si ide teraz, Rado? No však ja som tam išiel prvého generátora, či čo to je reaktor, ale jak som tam došiel... No však hned pod ním, jak som tam došiel, tak Juka ho akurát opravil, tak som sa točil a v ten padol kill. A bol tam... Chlapci, minulé kolo sa Astatora prijítal Dolana a mňa, že či máme skin. Očuješ ma, Dolan to potvrdil. Tak potom je ale Rado vyhodil Nestu. Ale Rado vyhodil Nestu, to si nemal predať. Čo ti jebe, chlapci? No nice. Ja som hral. Klopers, veď ja som... Ale... Rado, ty si nový Sherlock. Ty si Sherlock! Počúvaj, Rado, ty si dal rybára, to keby je tak ho dám aj ja, ty koľko? Dal som rybára. Dal si rybára. Dal si ho. Jebe, Rado, si priebaný. Nie, jeb na to. Ale zase si to má bugnuté, ty si to nekontroluješ, ty klikneš na ňo, ale ono ti označí.